Čaute, zdraví vás Jozef SK a dneska vám ukážem návod, ako si môžete vytvoriť vlastnú rezidenciu. Ako názornú ukážku použijem moju chajdu. Najskôr si pozrieme príkazom limit.res limits, v akej veľkosti môžeme vytvoriť rezidenciu. Maximálne tu máme 50x50 blokov a 3 rezidencie je maximum pre jedného hráča. Na vytvorenie rezidencie budem potrebovať drevenú sekeru. Rezidencia sa robí tak, že si vytvorím primárny a sekundárny bod. Primárny bod to je ľavé tlačítko myši. Kliknem tu. Teraz na druhú stranu, presne oproti. Tam si vytvorím sekundárny bod. Som presne oproti, kliknem pravým tlačítkom myši, to je sekundárny bod. Teraz napíšem limit.res select vert, to mi vytvorí body od bedrocku až po oblohu. Teraz limit.res create, názov rezidencia, dám Jozef SK, chajda. Rezidencia je vytvorená. Teraz, ak chcem pridať nejakého hráča, aby tu mohol so mnou stavať v rezidencii, ničiť bloky, otvárať chesty, používať dvere a podobné veci, napíšem limit.res set, jeho nick, napríklad Dodo, trusted, true. To sú základné oprávnenia. Teraz napíšem limit.res info, skontrolujem, tu sú všetky informácie o rezidencii. Teraz chceme, aby nám fungovali pistóny v rezidencii. Musíme ich povoliť. Napíšem limit.res set piston true. Už fungujú aj pistóny. Teraz zase voda netečie. Vodu musíme takisto povoliť. Limit.res set flow true. Už nám tečie aj voda. A všetky tieto flagy, ako sú pistóny, flow, nájdeme tu limit.res, flags, otáznik. Na 6 stranách je to rozpísané všetko. Ak si chcem nastaviť bod teleportu k svojej rezidencii, tak sa niekde postavím a napíšem limit.res tp-set. Teraz, ak sa chcem portnúť ku svojej rezidencii, napíšem limit.res tp, názov tej mojej rezidencie. Jozef SK chajda. Keď budete nastavovať flagy sú tieto, tak musíte používať limit.res set. A keď budete nastavovať oprávnenia hráčovi, tak budete používať limit.res p-set. No. Všetky príkazy, čo sa týkajú rezidencie, nájdeme tu limit.res otáznik. Res otáznik 2, druhá strana a tak ďalej. Vieme si tu zakázať spavnovanie mobov v rezidencii, nastaviť uvítaciu, východziu správu a tak ďalej. To bol taký rýchly návod na rezidenciu. Pozdravujem Bosoráka, Mastodonta. Majte sa.